tieto všetky veci, ale aj oveľa viac rozdáme do domovu dôchodcov opusteným ľuďom. No a ešte predtým pôjdeme do útulku pre psov a vyvenčíme čo najviac psov sa bude dať. Šikovný. A aby toho nebolo málo, tak sme im priniesli plno vecí v hodnote nad 300 €. Pomohli sme útulku s mačkami, kde boli niektoré mačky naozaj choré. A jediné čo potrebovali bola láska. Ale urobili sme dobrý čin. A aký dobrý čin sme urobili? Vyvenčili sme psa. Dobré skutky. Fenomén, ktorý sa robí každým dňom čoraz menej. No a dneska ich pár spravíme. No ešte predtým, ako pôjdeme urobiť prvý dobrý skutok, musíme ísť niečo kúpiť do obchodu. Granule. Veľa granulí. Potrebujeme, aby sa mali psi dobre. Toto je faraón. Áno. Faraón. Je to asi kráľ Egyptu, no každopádne je to prvý psík, ktorého berieme von. Toto je jeden z veľa psov, ktorý je v tomto útulku, no a my sme sa rozhodli, že si požidíme kartičku, kde budeme môcť týchto havov venčiť. Napríklad tento si ho naozaj zaslúži, že? Sadni, chcem vyskúšať. On to vie! Šikovný, šikovný. On si vie sadnúť. Tak toto som nečakal. Čudoval som sa preto, lebo väčšina z týchto psov nikdy nepocíti lásku. A niektoré z nich tu budú dokonca aj celý život a nebudú s tým môcť vôbec nič spraviť. Vôbec. A možno tu budú od narodenia až do smrti. Ale tento bol úplne iný. Tento sa úplne tešil, že sme tam boli a poriadne sa najedol. Bol extrémne chill a popravde veľmi som si ho obľúbil. Faraón je super. Čo sa tak tváriť? No bolo na čase ho vrátiť. A nechcel som. Som zvedavý, jak sa sem dostal. Prečo ho nechceli? OK, psík sa momentálne vracia naspäť. Ideme sa spýtať, či môžeme ďalšieho. Chcel by som ich venčiť viacej, ale jeho už bolia asi nohy, lebo už sa otáčal sem, chcel ísť už naspäť, takže uvidíme. Ahoj, faraónko. Nech si nájdeš panička, dobré. Dúfam, že hej. Tento moment ma nečakane hitol. Až moc. Nečakal som, že odtiaľto odídem so smutkom. Kámo, bude mi chýbať. Pozri sa, jaký je. A možno ho vidím úplne naposledy. Páči sa, už sa pýtal naspäť. Ale zoberieme von ešte jedného. Merlin? Áno. Toto je Merlin. Každopádne je extrémne rozjašený a teší sa, že je vonku. Klídek. Tak, Merlina som dokázal upokojiť s pár slovičkami. A to je Merlin Klídek. Šalený preskávo. Merlinko. Aký máš z toho pocit, Bartek? Ja mám z toho veľmi dobrý pocit. Vieš, čo sme spravili? Super video, či nie? Čo robíte, reportéra? Áno, urobíme dobrý skutok. Ideme to tu vypromovať. Dajte na Facebook, aby ľudia došli aj cez týždeň venčiť. Počuli ste ju. Príďte cez týždeň. Aký máš pocit z tohoto, čo sme teraz spravili, kamoš? Že sme ťa podviedli s inými psami? Toto je plný kufor vecí do ďalšieho útulku, no tentokrát pre mačky. Máme tu celé vreco nejakých obliečok, tuto vankúšov a tuto nejakých paplónov, plus ešte ďalšie veci, ktoré im donesieme. No a my môžeme vyraziť. Samozrejme zase kúpime nálož nejakých vecí. Či nie? OK. Wow, OK. Môžeme ísť na to. Som zvedavý na ich reakcie a hlavne, že koľko tam bude mačiek. Strašne veľa mačiek tam je. To je normálne celý dom mačiek. A či sa je to ťažké? Ďakujem. Kokos, jaká obrovská mačka. Áno, on je náš najväčší. Týmko, ahoj. Ty kokso. Toto je dom plný mačiek. Koľko mačiek na jednom mieste som ešte nevidel. Aha, tento jak pozerá, on určite sa chladka nie. Kámo, siamská, čierna, oranžová. Tibor. V živote som nič podobné nevidel. Ja, že to je nejaký útulok, že budú v klietkach jak psi, ale toto je všetko tu pustené v tomto baráku. Som veľmi rád, že takéto niečo existuje. Vážne. Čo je? Páči sa ti kamera? Je to tu dosť útulné. A ako ste sa vy sem dostali? Ukázalo. Na internete. No nebyť tohoto miesta, mačky by nemali domov. A väčšinu z nich zachránili z ulice. A prežili si toho veľa. Naozaj veľa. Toto je mačka, ktorá nemá nohu. Neviem, čo sa jej stalo, každopádne. Aj neviem, kde ju našli, ale spýtam sa. Môžem sa spýtať, a kde ste zohnali túto mačičku bez? Mal už zlomenú nohu, ste museli ju dať dole. Takže mal zlomenú nohu a museli ju amputovať. To bolo také. No, zlatý. Môžete častejšie prísť. My sme radi, keď prídu takto sa pohrať s nimi. Pravda je taká, že tieto mačky by už teraz ani nežili. Teda minimálne väčšina. A tuto majú domov, no to nie je všetko. Pretože tu majú aj toto. Tuto majú obrovský výbeh tie mačky, je to fakt, že veľké. Videl som už aj po niektoré domy, ktoré nemajú takýto veľký výbeh ako tieto mačičky a je to fakt neskutočné. Takže poďme si ukázať, čo všetko tu je. Tulivák, vianočný stromček, preliesky, domček pre mačky, lehátko,
Je tu toho naozaj veľa, je to dosť veľké. Ja som veľmi prekvapený, že toto tu bolo. To som fakt nečakal. Každopádne, veľmi sa mi to tu páči. Toto je ďalšia miestnosť v tomto veľkom mažacom hoteli. Je to tu fakt úžasné. Ideme ďalej. Máte tu aj nejakú zbierku pre tieto mačičky? A kde sa dá niečo posielať, alebo nejaký odkaz na niečo? Máme číslo účtu, alebo cez zbierku. Aha, OK. Máme to na stránke. Dobre, pozriem sa, ďakujem. Toto sa volá Labka záchrany. Všetky odkazy máte v popise videa, môžete tiež nejak podporiť. Každopádne ideme ďalej a teraz nás čaká domov dôchodcov. Ale ešte sme sa zastavili na trhoch. Ja som mal toho Santu 10-metrového ináč. Ale nie tak blízko, daj mi to. Je mi zle. Ešte predtým, ako pôjdeme do domu dôchodcov, im musíme niečo kúpiť. Horálky, hašlerky, ďalšie hašlerky, piškoty, Caprio pomaranč, Caprio jablko, višňový čaj, ďalší čaj. Náš kočík je zatiaľ poloprázdny, ale to ešte nie je všetko. No počkaj, túto indulunu som nevedel vybrať. Pomoc! OK. Nejaké piškotiky, sudoku a krížovky do vrecka, pretože vieme, že sa tam docela nudia. A toto neviem, čo bolo. Je na čase ísť domov. Dovidenia. Yes, sir. Ideme do autka. Máme všetko nakúpené. Nebol by som to ja, keby som si nestratil kľúče. Mal som ich vo vrecku. Nevyjadrujem sa. Máme tu zo pár oblečenia na zimu, nejaké knihy a najlepšie máme tu pašteta. Všetky tieto veci, čo tu vidíte, budeme baliť do týchto krabíc z topánok. Zabalejme ich do vianočnej fólie. Je čas naplňať tieto krabice. Bum, bum, pow! Banger zvukové efekty. Máme tu 3 posledné veci, majú tu toho fakt hromadu, no a sú to sviečky. Sem ešte jednu a sem. Potom tu máme ešte jednu vec pre nich, čo im možno spraví radosť. Pre detkov máme tento. Milý deduško, želáme vám krásne Vianoce, veľa šťastia a hlavne zdravia. Dúfame, že vás darčeky potešili. S láskou, Partak a Damian. To písala moja mama, ona tam dala, že som Partak, tak to je dosť cool. No a pre babičky tu máme. Želáme vám krásne Vianoce, veľa zdravia a šťastia. Dúfame, že vás aspoň trochu potešili darčeky s láskou Partak a Damian. Poďme, je čas ísť. A nie, ešte musíme... Babička, dedovia sú títo dvaja. A posledné, toto. Tak. OK, máme to zabalené a takto nejak to vyzerá. A teraz to ideme rovno odovzdať, takže poďme. Nešiel na mikrofón, takže budem musieť dať tento voiceover. Išli sme dnu, pani nás zaviedla do skladu a položili sme na zem tie darčeky. Každopádne nakoniec sme zistili, že to nebolo ani to miesto, kde som to mal doniesť. Tak nás pani poslala ďalej, pretože tam bola zbierka pre domov dôchodcov. Vošli sme do kaviarne a položili sme to pod skriňu, kde sme to mali položiť. Poďakoval som pani, že zorganizovala takúto super zbierku. Každopádne, toto je tá kaviareň, odporúčam sa zastaviť. Pre viac podobných videí zanechajte like, komentár a odber. Toto je koniec. Budem rád za hociakú odozvu, čo je len komentár, lajčík alebo odber pre ďalšie videjka. No a my sa vidíme u ďalšieho. See a man in the mirror that I'm proud of. In way too deep on my mama, I need power. Babies on the street, coming hits like every hour. If you want some beef, yeah, baby in a coward. You better stand clear. Only alive for some dead precedents. I'm the man in the mirror. I'm here for